Ganoderma. Mýtus alebo realita? Je možné spomaliť smrť alebo vrátiť proces starnutia? Od počiatkov ľudstva si túto otázku kladieme. Najstaršie texty opisujú ovocie ukrývajúce v sebe tajomstvo dobra a zla. Strom života dodávajúci nesmrteľnosť a tiež zdroj života prinášajúce mladosť. Odhodlaní obyvatelia hľadali a prehľadali ďaleké kúty sveta, aby sa dozvedeli o týchto zázračných daroch prírody, či sú len mýtom alebo realitou. Cesty priniesli nové objavy svetov a taktiež zničenie starej civilizácie. Za 4000 rokov len jedna výnimočná huba prežila. Fascinujúca rastlina, lesklá s nádhernou červenou farbou, Ganoderma lucidum. Má viac ako 200 výnimočných živín pre človeka a je najlepším pokrmom, aký nám môže príroda ponúknuť. Ako žiadna iná rastlina, je bohatá na germánium, triterpeny, ganodermy, antioxidanty, aminokyseliny a tiež iné substancie. Huba Ganoderma je výnimočná, vzácna. Rastie len na 2 z 10 000 stromov slivky v hustých tropických lesoch vo vysokohorských oblastiach Ázie. Tieto vzácne tropické lesy sú považované za najstaršie nedotknuté miesta na našej planéte. Sú zdrojom nepostrádateľných substancií používaných vo farmaceutických firmách pri výrobe liekov. Za dávnych čias bola huba Ganoderma dostupná len pre vládcov a tých najbohatších. To oni boli prví, ktorí objavili jej neuveriteľné liečivé vlastnosti. Čínskymi cisármi bola uznaná za kráľovnú liečivých rastlín. Táto neuveriteľná huba sa stala ich výhradným vlastníctvom, životnou energiou. Verili, že vďaka tejto hube budú ich dynastie žiť večne. Huba Ganoderma, symbolizujúca dlhovekosť a vitalitu, je umiestnená v tisícoch starých čínskych obrazoch. V najstaršom čínskom medicínskom texte Shengnong je spomenutá ako najneuveriteľnejšia liečivá rastlina. Huba Ganoderma je obdivovaná ako žiadny iný zdroj potravy. Za pomoci najnovšej technológie bolo objavených 6 druhov huby Ganoderma s najväčším množstvom liečivých živín. Tieto výnimočné druhy nájdeme v tropických lesoch Malajzie. Sú tam tiež inteligentné orangutany, kvety veľkosti stola, jelene tak malé ako šteniatka a motýle veľké ako vtáky. Vykonávajú sa veľké výskumy vlastností huby Ganoderma, ktoré potvrdzujú jej zázračné vlastnosti. Má viac ako 200 antioxidantov, ktoré obnovujú bunky ľudského tela. Televízia Fox News z Floridy uznala kávu obohatenú hubou Ganoderma za najlepší zdroj zdravia dodávaného v šálke. Kanál Discovery dokazuje, že huba Ganoderma zvyšuje množstva lymfocytov T a tiež obrany schopnosti organizmu u ľudí s oslabeným imunitným systémom. Los Angeles Times píše, že hríb Ganoderma zväčšuje množstvo NKT buniek jedného z druhov buniek ľudského imunitného systému. Aká huba? Volá Newsweek, odvolávajúci sa na reakcie vedcov na medicínsky potenciál huby. USA Today taktiež potvrdzuje výhody huby Ganoderma a hovorí, že bojuje s chorobou pomocou rastlinného superhrdinu. Taktiež prestížne medzinárodné medicínske inštitúcie umiestnili na svojich internetových stránkach výsledky výskumu huby Ganoderma, ktoré dokumentujú biologickú aktivitu a tiež farmakologické funkcie Ganoderma lucidum. Zoznam je veľmi dlhý. Skrátka, existuje mnoho zdrojov potvrdzujúcich terapeutické vlastnosti huby Ganoderma. Patrí medzi ne podpora imunity, neutralizácia voľných radikálov, analgetická podpora, odbúrávanie ťažkých kovov, redukcia únavy,
povzbudzujúce účinky pre organizmus. Gano Excel, názov odvodzujúci sa od zrelej huby Ganoderma a podhubia nazvaného Excelium. Majú v sebe chuť ďalekých miest a pozývajú k odhaleniu exotického sveta utajeného zdravia. Je to tiež názov firmy, ktorej cieľom je ukázať svetu výhody huby Ganoderma za pomoci patentovaného extraktu z jedného najviac fascinujúcich nápojov, majúc výnimočnú víziu. Firma Gano Excel zodpovedne spojila hubu Ganoderma a kávu intenzívnej chute arabiku, pestovanú v Brazílii, a vytvorila na svete prvú kávu prinášajúcu zdravie. Využíva najpopulárnejšie nápoje na svete obsahujúce základ Ganodermy. Naša káva prinášajúca zdravie je ďalšia etapa v revolúcii zdravia. Káva je pestovaná na prírodnej báze, v čistom prostredí bez pesticídov, vysoko v brazílskych horách, pražená do perfektného stavu, miešaná s extraktom Ganodermy. Je veľmi slávna na celom svete vďaka svojej intenzívnej a bohatej chuti. Gano Excel používa patentovanú metódu nástrekového sušenia, ktorá zachováva čerstvú chuť očakávanú spotrebiteľom. Nie je použitá žiadna chémia pri sušení metódou liofilizácie. Táto káva má len 1 mg kofeínu v porovnaní s 12 mg, ktoré sa nachádzajú v rozpustnej káve. Naša vynikajúca káva prinášajúca zdravie je na svetovom trhu vďaka hube Ganoderma. Okrem všetkých výživových látok, silné alkaloidy v hube Ganoderma pomáhajú neutralizovať väčšinu kyslosti spojenej s kávou. Udržujú zdravotné výhody kávy. Všetci dobre poznáme arómu, ktorá vyvoláva teplú atmosféru, vybavujúcu sa ľuďom v dobrej spoločnosti svojich priateľov. Ten, kto pije kávu, pozná niekoho, kto kávu pije, a pravdepodobne má kávu aj vo svojej kuchyni. Po rope je káva druhým najviac používaným a predávaným produktom na svete. Skoro 2-krát viac ľudí pije viac kávy než čaju a nealkoholických nápojov. Denne sa podáva takmer 1,4 miliardy šálok kávy. Po vode je káva druhým najobľúbenejším nápojom na svete. Pite našu kávu. Huba Ganoderma obsiahnutá v našej káve tak prináša to najcennejšie, čo máme – zdravie čo najväčšiemu množstvu ľudí.